by to malo fungovať asi. Už by sme mali byť back, späť. Dúfam, že to už funguje. Haló? Ide ten stream alebo nejde, ľudkovia? Jo, ide, dobre, okej. Tak toto môžem zavrieť. No. Hej, ja ťa počujem, kámo, len daj mi chvíľku, idem vytvoriť tú miestnosť nejakú, hej, v Európe. A Yahoo, kámo, Yahoo zamknem. Dám na private, na heslo. Čo? Nie sme tam len my dvaja. Ja neviem. Heslo budú 4 osmičky. Dvakrát ťukni meta. Jo. Jo. 4 osmičky potom, hej? Oni ťa asi evidentne na streame teraz nepočujú aj tak. Tak ja tu píčujem jak chorá vrána, že prečo mi nejde zvuk a ono mi ho po F5 vypne. Ale Lukáša asi nie je počuť, lebo to je jebnuto spravené. Už loadujem. Sa počujem dvakrát. Dvakrát sa počuješ? Teba. Tak ja vypnem oný. Je to volanie vonom? Cez metu? Či v hre? V mete len vypnem svoj mikrofón. Už ma asi tam nepočuješ. Nie. Dobre, a tuto ťa tiež vypnem. Dobre, a si vedľa mňa už, alebo čo? Kde si? Áno, za tebou som, tu som. Aha, už ťa vidím. Dobre, aj teba je počuť už, takže už je všetko ako má byť. Dobre, kamo. Ideme teda chytať ryby. A kam chceš ísť? Kam by si chcel ísť? Ty vidíš, že čo tam... Neviem. Čo ona... Vidím, hej. Hej. Ja môžem aj vybrať aj niečo iné. Ešte Japan, Nation Park a Severná Korea. Takže neviem, čo chceme. Kam ísť. Ešte poď. Tam niečo tam bolo také ešte. To sme boli. Bolo tam také nejaké... Aha, to bolo len japonské, či ne? No však japonské, a toto viem v Japonsku vybrať nejaké.
toto vyzerá celkom cool, či? No daj, že to je jedno. Však to je jedno. To bola Južná Korea, Pirko? Južnú som myslel, nie severnú, jasne. Som jedli. Možno aj severnú. A možno, hej, možno aj severnú, dobre, dávam. Jo to seklo, dobre. Severné sú aj domáci rybári piči. Hej no. Dobre, kámo. A ty si akurát hentam, ja som tu teraz. Sme na jednej strane, no. Dobre, dobre. Jak to tu vypadá, ale kámo, dobre, nie? Či? Vidno, že to je obrázok síce, ale akože pekné. Môže byť. Hej. Škoda, že tuto je to stacionárne, že iba nejaké vtáky sú tu, ale nič v pozadí sa nedeje. Škoda, no. No dobre, jak to tu vypadá? Nasadíme okuliare. A idem to. Ale ja si musím dať ale na opačnú stranu ten Twitch, lebo ja potom nebudem vidieť, aké máš ryby. Počkaj chvíľku, ešte nehraj. Aha. No tak nebudem hrať ešte. Akože nezakozujem ti, ale chápeš. Dobre, môžeme ísť na to, kámo. No poďme. Aha. Poďme nejaké veľké túla chytiť. Ja som si v tom menu nenastavil tiež, že nech vidím centimetre. Ja zasi zabudol. Šľupiky čľup. Aha, tam sa už bojuje. Ja už chytám, kámo. Moje majú prdeli. A? Čo aj tebe už ide? Tak ja som chytil chobotnicu, kámo. Pozri sa. Aha, fakt? Tak, to je halus. Fú, ale to vyzerá divne. Ja stále učím na tej škole, čo som učil a nijak nič nové nemám a vy ako boys. Ja, kámo... Ja mám nejakú... To čo máš ty? A ty máš ty? Cuttlefish nejakú. To tiež vyzerá dosť dobre. No. Berem XP. A prečo mám zasa levely 1? To nebere levely toto? Ba, ja mám 4. Ja mám level 1 zase. Ale nie na ten bait? Nie je to na ten bait? To ja neviem. Ja neviem. No, čo ja ti môžem povedať, ja robím tam, kde som robil stále. A stále bývam s frajerkou, ktorou som mal. Bluehard je nahlas nejak. Neviem, že či ho viem, počkaj. Nejako troška stíšiť. Sound setting. Skús niečo povedať? Niečo hovorím. Ešte? Ešte? Dobre, tak s týmto to nemá nič spoločné. Skús teraz. Skúšam teraz. Dobre, toto už asi bude lepšie. Okay. Už je to dobré? Tak fajn. Kokos to čo? Fuj, aha. Fuj, ty kokos. To je chobotnica. Kam, ale ja teraz budem mať túla jak kokos. Teraz ma nechaj chvíľu. Aha.
Common octopus. Nesmiem utrhnúť, ale. A mám level 1, mám rovnaký bait, ako som mal minule. Však Ako ale to funguje? level 1, ale ty musíš dávať XPčka si. Chápeš? Čo to dávam? Ale vieš, ako minule som mal 3. A teraz mám zase 1. A možno na mapu, kámo. Možno je to na mapu, neviem. Tak túto mapu si hral? Hej. Ja nebude na mapu. Neviem, kámo, však uvidíme. Máme čas. Ja si pôjdem ale musieť ísť zobrať. Aha, je nasratá tá ryba. Ja neviem, či to vyťahnem. Chcel som to mignúť a nepodarilo sa mi. Čo ti ušla? Ešte nie. Omračené. Valím. Kurva, poď. Ale piči, kámo. Čo? Ušla ti? Hej. Normálne mi odjebalo, kámo, tento. Nemám rybičku normálnu. Normálne mi odjebalo plávak. Idem ho skúsiť ešte raz chytiť. Ja ho musím vyťahnuť. Sa mi páči, že hudba jak z Avengerov a potom vylovíš iba takú malú pičapalku. Inak hej, no. Kde mi to šlo? No tak tam nič není. Nie, že by tá žlta do toho šla. Krista, pána Boha. Furt sa bude otrhávať. Ja ťa chytím, ja ťa vylovím, ty svinia. Ja ťa jebem. Ja ťa budem chytať, pokiaľ ťa nevylovím. Ja to potrebujem vyťahnuť, tento hovado. No poď. Ty mŕtko. Tak No, u mňa úplne ignor momentálne. Kto mám ignor? Tie ryby. Nechytím ho ani kokot. Najhoršie je to, že jedine, že by som skúsil kúpiť iný naviak. Ale ktorý tam bude dobrý? $20,000, ty kokos. Dobre, už ho mám. To také niečo si mal aj ty, tuším, takýto squid. Áno, to som mal, hej. Dobre, kámo. Mám tam nový naviak. Som zvedavý, že či ju teraz vylovím. To kde som zahodil, čo ti jebe?
Ale toto sú napríklad hodinky, toto ukazuje v hre, že koľko Áno, hodín. tu je 7 hodín, no. Dokonca aj headset taký nabitý halus. Áno, áno. 58. Vtipné, že mám ho na nabíjačke, ale vyvíja sa aj tak. A to by sa malo fixnúť. Som zvedavý, či pomôže ona, keď nie, tak kúpim novú udicu. Udiečku. Tak to nie je možné. A čo to máte teda za headsety? Je to ten MetaQuest? Hej, MetaQuest 3 máme obidva. Ja to nevylovím, kámo. Ja neviem, čo mám robiť. Ja skúsim kúpiť teda ešte rodku. No takéto kokocinky chytám furt. Kúpim toto. Nemám žiadne peniaze, takže jak som to dojebal. Dobre, mám. Okay. Kámo, nová udíčka. Pozri sa, ako mám udíčku. Profesionálne. No úplný. Ty koko, daleka, to jak ďaleko viem hádzať. No to nič. Inesa má ako? Neviem, kamo žije. Nejako ju neriešim, absolútne. No potrebujem vytiahnuť hentu hlavne. Potrebujem hentu vytiahnuť, tú veľkú. Ale tá voda sa hýbe, kámo. Akože ten plavák na tej vode. No, to neviem. Dobre, teraz. Ja kamo ho nechytím, tak ja už neviem, čo mám robiť. Ja ho potrebujem vytiahnuť. A ináč je to chobotnica, takže... Čo tu máš? Zás to také dlhé. To je úzke. Ale akože je cítiť na tej ulici, že je o mnoho lepšie. Boha. Oktopus. 68,5 kg. Tak to je pekný hnus. Čo ti jebe 9XP? No tak to nič, ja už musím brať peniaze. O tú Octavius normálne? Kámo, ale tak to bola. Teda. No jo. Tak tá byla, jak se říká. No čo, jak to tu vypadá? Tuto sú tie bláznoviny. Tak ale hádžem hentam, kurva. A hodí mi to tam na opačnú stranu. Aha, Lukáš už ťaha. Koľko máš peniazy? Mám furt iba také malé. Nejakých 1700. Tak to máš slabotku. Čak, lebo všetko dám do XP, ktoré sa mi tak vynulujú každú hru.
Ja som na chvíľku prišiel o udíčku. Dobre, poď, rybka. Ako ináč, úprimne, tu sú asi normálne ryby není, ale len takéto oktopusy a kokotinky. No si, hej, no. To tak vyzerá na tejto mape. Jo, dostal som krč do nohy, kurva! Teraz? Teraz, kámo, to čo je? Starý kokot, vítaj v 40-ke. Starý kokot, díky čet. No, tak toto je akože celkom veľký oný. Dielťa. No to som ale ja, že čo... Som pooblizoval. Tak? Dobre, čo sú hentam tie oranžové? Dúfam, že máš konskú mas narichtovanú na stole, alebo neviem, čo sa na to natiera. Ešte nie som pamätník ako ty. Nemám kámo nič také časy. Len troška presilené to môže mať asi. Hej. Hej, no málo draslíka v tele. To není draslík. No? Magnésko, kokotinky. Magnésko, keby si bral magnésko ako ja, to sa ti také veci nedieje. Berem. Ja, Hej? Oho. A zase toto? Čo? To som ešte nechcel. Ja, hej. Kámo, som na Twitche zamieril a... Oho, ty kokot! Jaké hadisko. Čo? No, čo to? Ja sa hente chytám furt. Inak po piči, ešte sa aj dobre spím po ňom. No. A ja už mám inú návnadu. Nevadí. Ale hentoho malého bukvu by som ho aj chytil. Malého. Veľkého. Pekne som to tam nahodil. Hento nemalo kilo, ani boha. Mne prišlo tak viac. Kámo, že by to malo, ale... Hra povedala, že má iba kilo. Také tulo. Ale toto bude tiež nejaká bláznovina. No. Toto bude veľká ryba. cm. No tak kamo, hento jak má 40 cm, tak zjem svoj kopec. No, je to také nejaké vačie. Cítil si, že bola väčšia? Dalo sa mi. Vyzeralo byť trošku vačejšia. Ja som zase prišiel o udicu, lebo som... Ty máš také nejaké lepšie ryby. Mne to nič netrhá. Však si ale kúp lepšie tie bejty. Ale ty piča, som to otrhol. Ja to jebem. Tak čo to muselo byť za hovado? Mám ho znova skúsiť chytiť. Keby mi nespadla tá udíca. Udíčka, no poď. Ona sa otočí. A ten plavák ide do piče, takže to musím ešte raz nahodiť. Jak kokot to hádžem. More.
Zase toto? Však ešte vyskúšam túto vyloviť a môžeme ísť inde, kámo. To si k tomu sadol, teraz to vyťahnem. Aha, doteraz si stál, hej, pri tom. No, bol som taký potrčený. Nie. Má tak zlomil. Ty, kokot, mi to tam... Žralok žere! No čo jebe? To je jaké tulo, to ja potrebujem chytiť. Kurva, chat. Však ale no. Aha, ja som... Neviem na čo som to chytal. Dajte. Chobotnička malá. No dobre, kámo. Chceme ísť inde? Teda? Môžeme, hej. Dobre, tak vyberem nejakú mapenku. Ale zostávame v Japonsku, hej? Či? To je, čo ja viem. Je to asi jedno, ne? Či? Neviem. Neviem, či je to jedno. Tuto to vyzerá celkom pekne. Jej, môžem si to dať na opačnú stranu. Čauko. Jo, lebo tam to potom pada, keď to ja hen tak nemám zapnuté. Na hentom. To je sračka proste. Viem sa tu nejako mutnúť, či ani nie? Vieš sa mutnúť. Kde? Daj si, akože, kde sa vyberajú návnady a tieto veci, chod tam na tých pančikov a tam si daj ten tvoj mikrak, že prečerknutý sa mi zdá. Áno, vidím. Otco mi volal, takže chcem len, že čo chcel. OK, utekaj. Neviem, že či ma to neodpoje, keď tam dole headset, ale... Potom sa uspí. Jaj? No však, ale ťa to potom, hádam, privedej spátky. Ja si idem zobrať vodu tak či tak, takže... Dobre, hneď som tu. Dobre, utekaj. Tak už hádam sme späť, chat. Hádam sme späť, lebo neviem, či je to OK.
Ja skúšam nejakú novú hru Voiding Wagner, ale zatiaľ len demičko. Tiež sranda. Dobre je to. Potreboval by som ísť na vecko do piči, ale keď položím headset Krista Mária, tak to zase spadne. Ja to jebem. Neviem, čo mám robiť. Co ti uspí? No. Chod na vecko s headsetom. Na vecku mi to tiež spadne, lebo tam nemám urobenú miestnosť, vieš. Však si vždycky centruj si počas cesty. Čo si mám centrovať, akože kokot? Nie, však obraz. Jaj? Pravda. On ti to bude držať tým pádom. Pravda, idem na hajzel. Skúsim tak. Sice bude to také, ale ide to, no. Ale tu som za oným, no tu som za hranicami, tam ma vypne. Tak či tak. Ale To ma vypne, kamo. to ťa nevypne? No, piča. Podľa mňa by ťa nemá prečo vypnúť. No, lebo Ja som teraz mimo hraníc. mňa to mimo hraníc ma to hodilo a dojebalo mi to už celé. Ja to jedem, kokot. Ja som mimo teraz hraníc a úplne v pohode. No však dobre, no. Nejde mi to, mňa proste vyhodí z hry. Serem na to, idem sa vyšťať do piči. Dobre, no. Halo. Lukáš. My sme piči, kámo. My sme piči! Ja mám nervy na toto. To je taká sračka. Či sa on teraz napojí, ale. Počkaj, ja mu vlastne musím napísať. Lebo on ma nepočuje. Počujem ťa, dobre je. Dobre? Si späť. Dobre je. Už som späť, hej. OK. No to proste, to je sračka, kámo, to nechápem, že prečo, keď položíš tento a má zapnutú tú hru, tak ono to proste uspí ten headset. To je taká pičovina zbytočná. A to si vieš vypnúť. Jak to vypnem? Nastavenie sa to dá vypnúť. Hej, to ako počas toho streamovania by bolo dobré. Tam sa to dá, že vypnúť túto vec. No dobre, kde sme to? Toto, leď. A už hádam bez nejakých týchto, lebo už ma to fakt jebne. Čak si zober nejaký šerbel a A vieš, a už starý koko do piče to non-stop one. Ty, čo? Ja tu nemám... Choj do piče, tak ja som tam kúpil za 5000 onu a tuto to... Tu ju nemám? Tak to je sračka, kámo. nemám takúto malinkú rybičku. Pekná. Hlavne, že ja som kúpil za 5000 udíčku a nemám ju. Lebo toto je fresh water. A to bolo asi on. Si pamätám, keď sme boli na pive
A po prvom pive sme iba na hajzel každých 5 minút striedali. No však kámo, to... A ja ani nepijem teraz pivo. A to je v piči. A som mnou kedy pivo bola, kámo, no musíš prísť do Žiliny. Ja sa nejako nechystám do Košic. Košico. No nič, kámo, neviem, či tu niečo chytíme väčšie. Ináč. Ja už mám rybu. No však som videl, ale ako. Tak ja nemám peniaze na nič veľké, čiže... To sa chytá samé. Tieto malé kokotínce. To sa mi zdá, že to bude... Košice aj máte krčmu? Čo ti jebe, jaký rost? Ja to je... Dobre sa ti chytá. Prečo? Dobre. No jaká rybička pekná. Salmon. Peňažky. Aké Košice bola? Čaká, tam pri Košicoch no, si bol, nie? Či si zase presťahoval? Achievement. Chytil si peknú, kámo. Čak, už... Treba čosi normálnejšie chytať. Čak treba. Zase tá ryba išla do piče. Tá žltá, ktorú som chcel chytiť. Jaj, more. A tu sa aj zadu kačička aspoň hýbe veľká. Kde máš kačku, nevidím. No to je tie padlovacie. Náľavo. Ja nevidím, že by sa hýbali. Hýbu sa? Hen tam. Už vidím. No choďte potom. Dobre. Aha. Ty čo si za malý piči chytil? Ja som to videl, 9 cm. Čak ja len toto chytám, takéto malé. Šušky. Šušky, pušky? To kde šlo? Kokos, toto je aká? Hezky. 43 cm a kilo a pol. Ňamky, dobrá. A ty si tiež konečne niečo normálne. Máš dobrú, čo chceš. Idem skúsiť hentam vyjebať hentu. Ale zás som to na piču hodil. Uvidím, že či... No poď. Ryba, poď. Tak nie je Košice. Jožko, tak kde? Však pri Košicoch to malo byť, nie? No poď ty kurva. Michalovce? Nie, to neboli Michalovce, či? Kokotine. Spiska! Je Spiska!
Jojo. Kámo, dobrá. Jaká ryba. Ja mám niečo ďalšie nové. Ja mám vačiu. No, ty máš vačiu. Adam nie Vránov, dobre. Ale od Vránova pochádzam, ale neverím, že Zamutov ešte pamätáte? Zamutov? Kamo, absolútne. Ty bolo to kam to šlo. No nevadí. Hentu by som chcel vyloviť. Žltú. Pôjde po tomto? Som to tam pekne... No a ide hneď. Aha. No, vidíš to. Ako nastavuješ tú hĺbku, že tá návnada ako má ísť? Páčkou. Hore dole. Aha. No, dobrá. Dobrá ryba. Pozrieť, čo sú toto za mŕtky, tieto červené. No, to sa nebránila. Malá hovadina. Riadny malý kundí hvízd. A malý kundí hvízd. Ja chcem tie červené, a mne tam vždycky žltá dojde. No jasné, teraz zase. Ja to budem mať malú kurvu. Kámo, to bude len taký malý pičík. No ja tiež. No však to aj ja isté. No jasné, ty vole, čo ti No jebe. Oily Bitlering. No akože pekne vyzerá. Ale nechápem, že normálne ja mám väčšiu návnadu, jak som chytil rybu, ja to jebem. Ja, to je chore na hlavu. Normálne, vidíš? Jakú mám návnadu? Hej. A som chytil menšiu rybu. To je, jaká sračka mi povedz. To tie červené sú v piči hentie. Neviem hentu vyloviť, ešte hentu žltú. Žltú. Kde som to tam zahodil na kokot? A možno, že doplave k tomu. A idú obidve žlté, aha. No najhoršie, že vylovím ich a ja už nebudem mať čo. Červená vôbec sa nebráni. No však to... Tie červené sú také malé pičky, akési. Aha, ale fakt. Kúkajca. Však keď zjedla návnadu, tak sa mala zväčšiť, no však tomu mohla. Máme tu nejakého kokota, dobre, vidíš, táto je dobrá celkom. Táto je celkom dobrá. Len tam vidím nejakú zelenú veľkú tiež. Ale pridáva ich akože. Vylovíš a pridá. Čakáš ma? Len henti sa neoplatia tie červené malé. Ako keby. Treba tie lopaty vyťahovať. No. Tam samé malé rybky sú tu, do nič normálne není poriadne. Môžeme ísť na ďalšiu mapu. Ja už si myslím, že toto je vybavenko. Môžeme dať nejakú Ameriku alebo čo, alebo tú... No daj, čo si.
Ja by som išiel na sladkovodne, ja by som tam aj... Ty kokot. Vidíš to? Vidím, Tak to vidím. nemôže mať 37 cm a len 0,94 kg toto? Však čo ti jebe? Pičovina. To musí mať viac. Dúta. Dúta ryba. No tak to je dutá ryba, hlavne je malá. Podľa tohto tu. No dobre, kámo, tak vyberem teda čosi. No jasne. Ja by som vyber. chcel niečo, ale... Nejaké jazero. To by mohlo byť. More nechcem. Škoda, že neviem, ktorá to bola mapa, kde sa objavoval ten medveď, kámo. Tak to neviem. Počkaj, idem sa pozrieť, že či to nebolo... Ideme do Národného parku? Toto vyzerá dobre, celkom podobne. Hej. Preblikáva to ako piča, to vôbec. Absolútne nie. Pekné. Neviem, čo sa s tým stalo. Dobre, nie? Pekne to tu vyzerá. Môže byť, no. Zase model 1, to je halus. Dobre som chytil. Dobre. Za mňa dobre. Ja si tiež myslím. Chcem chytiť túto žltú. Tiež taká nejaká malá sranda. Mám ho. Ty kokos. Hezky. Pěkný. To je hezká.
Jaj. Pekne, Konečne niečo normálne. pekne. No poďte. Už tam za to ma to zaútočila. No to taká istá zase. No dobre. Akože aspoň zarábam dobre na tom. Za 40. Ináč skúsim to dať do third person, že ako to bude. Či to... Nám tu takto chat. Nech nás vidno. Ako hádžeme? Počkaj, takto nejako. Napaj. No, taká malá. Ukáž? Aha. Neviem, ako to vyzerá na tomto, ale možno, že to bude dobre takto aj. Že keď to bude na mne, uvidíme. Chvíľku to nechám takto streamovať. Môže byť zaujímavé. Z tohto pohľadu. A čože, spíš pri tom, či čo? Prečo? Sa mi zdá, že sa ti papuľka otvára. No to z tohto asi pohľadu je to kokotina. Prepne. A to sú vlastne také isté, to... Ja musím niečo iné kupovať. Dobre, prepneme to na first person. No, skúsim inú navnadu. Si je čas. Táto sa mňa aj ľúbila, keby som ho chytil. Ale ona ide iba po vrchu. Zase táto. Ona to tak, že puk, puk, puk. Počujem. A to čo robí to pukanie? To tam navnada. OK. Ale to neviem, ako mám chytiť tú rybu, keď ona sa nepotopí. To návnada. Ale to je halo, že ty to počuješ. Prečo by som nemal? No tak. Aha. Kurva, nechytím to do piči. Už ide. Čo zase nejaký malý piči chytil. A však ja iba také chytám.
No niečo nové som chytil. Dobre, beriem peniažky. Táto lopata, keď sa chytí. Dúfam, že to bude nejaká veľká. Malé zase. Nič moc? Ale nové, kámo. Green Sunfish. To kam šlo zas. To kam šlo. Dobre, skúsim nejakú inú návnadu. Toto vyzerá biedne s touto návnadou. Toto vyzerá celkom v pohode. No. Všetky farby ryby tam boli pri tom. Takže nevieš, ktorá je tam reálne. No podľa toho, ako to dáva tú obťažnosť, tak to je zelené. Teraz som chytil malú piču. Nejdu ani kokotie ryby do pičí. Nejdu, ale zelené. Ale tie, ktoré tam chcem, vieš, tak proste sa na to úplne jebú, idú úplne opačne. Už je. Presne teba som chcel chytiť. Konečne niečo normálne. No to zase táto, ty kokos, ale no dobré, no. Berem No aspoň niečo, čo vyzerá. 2-kilová riadne tulo. To kde zas to šlo? Že to sú také, no. Ešte som live. A chceš ísť potom ešte aj zahrať auta? Ešte neviem, rozmýšľam, že asi nie, lebo ja som spal len 6 hodín a únava ide na mňa. Nešlo by mi to dobre. Dobre. Môžeme zajtra, keď tak. Jo. ...39 cm.
Ono je v podstate halus, že vlastne my chytáme všetko rovnaké ryby, len ty to hádžeš na hente návnady, akože na plavák a ja mám toto. Ja mám akože na privlač. A to je halus proste. Nový achievement, juhu, 3000 kreditov som dostal. Nice. Uej, mám 5000. Takže si zarobil. Normálne bohač zo mňa. Nie, nepôjde tam tá kurva. Ja to jebem. Koľko je hodín? 8 bude. 8 bude. Mi príde, keby malo byť viac. Mne už písal headset, že rozsvieti si svetlo. Ja mám zasvietené. Ja mám zasvietené. No, Nazdar, o teba som ešte nemal. Takúto rybku som ešte nemal. Konečne sa ide niečo nachytiť. Také malé. Malinké kurvacinky. Nič, idem vyskúšať chytať na klasiku. Klasično. Jasné, že zelená sa chytí do iný. Idem zelené tu vyloviť, lebo ma to tu obťažuje. Hneď tam idú. No, nejaká malá pička. Malá pička mička. Jo. Tie zelené, to ide potom jak po nebohom. To hneď. No jo. To len tam náhodíš a to ide, že... Však to viac prerábaš na betoch, jak... No jo. Jak chytíš rybu. Bože, ale toto je strašný chill, tá hra. To je také pohodové, no. Taká totál pohodička.
Tento 50 cm, ty vole. Dobre. Aj ty máš pekného. Pekného cikuliaka v ruke. No jo. Počkaj, musím sa pozrieť. To kde to šlo zas? Aké spravičky. Čo sa stalo? Mama mi volala, počkaj, idem, hej, ona, zavolať. Počkaj, ja napíšem. Mama, som na rybách. Čo je? Kiki mi ani nepíše. Mama prdeli. Boha, taký zapekaný chlieb som si spravil, že mi až žalúdom teraz je. Alebo dobrú chuť. Dobrú chuť. Čo ti je to vede? Oha, jaká rybka. Popis jak blázen. Pekné. Kde mám udicu? Tu. Troška tu posekám. Šalala, lala, lala. Idem chytiť. Hen tam tu. Šalala, lala, lala. A vieš čo? Celkom akože dobre chytáme teraz. Keď vylovíš tie malé, tak prídu proste veľké a ideš a valíš. Ja ťahám také 50 cm. Ako nie, že furt, ale... Však aj teraz ty si mal dobrého. Aj no. 20 cm. No teraz. No, teraz už si to zariekol. Ty? Zariekol. Ja som zariekol. Ale achievement mám. Tak nejakého nového si videl. Ja mám celkom peknú. 23 cm. Dávaj sem. Dávaj sem, dávaj het. Neviem, hen tu chytí zase. To vyzerá fajn, hen tam. Čo tu nechce ísť dole do piče? Tak. Samé žlté tam boli a dojde kurva zelená a one, zoberie mi to. A tuto a staješ a to... Ja, ide. No migni sa. Aha, len ďobka do toho. Čo ti jebe, no poj. Tá kámo do toho ďobala normálne 10 razy, pokiaľ to zobrala. Nechutilo je asi. Nie, asi bola taká. Nechcem. A dobre! Oho, kúkaj. 46 do piče, no vidíš. Už to ide. Dobre. Pekná. Oj! Jova šasi, pozri sa. 37. Pekná. To je nosák do piče. Pri sám Bohu. Oja šasi. Som sa inšpiroval Aston Torčinou.
No. Toto by mal starý zahrať, podľa mňa. Inak ty vyprávaš jak Astatoro? Občas, však ja... on pobral po mne, chápeš? Tieto breptanice. Isto. Ani o tom nevie. Také riadne zaklinadlo. Toto keby zahral Astatoro, čo ti jebe, toto by som išiel s ním normálne zahrať. Rybačku, udičku. Len to sú nervy a koko, to nemá žiadny dobrý prístup k tomu streamu, to je na tom najhoršie. Vlastne nedá sa to tak dobre, ako by si chcel. Neviem čo idem chytiť, neviem tam tú červenú. Daj to cez ten Steam link a bude dobre. Vyskúšam, ale už to neviem riešiť. Len to je, vieš, že cez ten Steam link len tie hry, ktoré hráš po sediačky, pretože keď si na tom kábli, tak to proste sa nedá byť postavený. To ti zavadza. A hlavne ho mám krátky. Ten kábel. Som musel kúpiť nejaké vači. A najhoršie, ty kokot. Nejaká farebná? Tak tá je, ale kámo. Vieš čo najhoršie na tom Steam linku, že vlastne ja vidím na počítači, že všetko, že ide aj zvuk, aj z hry, aj všetko, ale nebere mi tam mikrofón. Proste tam mi nebere môj mikrofón z headsetu. Ja nechápem prečo. A pritom je zapnutý. Normálne mi ušlo a som sa zadíval. Ale aspoň minimálne vyskúšať by som to vyskúšal, možno že dneska hodiť. Že aká by bola kvalita z toho. Vieš, že by som to len tak odskúšal do budúcna. Na čím rozmýšľa tá ona? Hej, však dám, akože ja som to mal nastavené, ja som to aj pustil, len on sa to dojebalo tým, že sme išli hrať ten Rocket. A nie, že vlastne tým. Ja som to nepustil kvôli tomu, že nešiel mi ten mikrofón, by ste ma nepočuli. Malinké. A čo ste išli hrať? Rocket League? To hrávame. Ale nie Rocket League, ale tu Rocket Club. Rocket Club. Ten tenis. Penis.
Ty kokot. To som mal aj ja, hento. Však teraz som to chytil a toto mi príde väčšie ako to, čo som mal. Serem ja na to. Ja som Rebeku namotal na Rocket League, už je tam level 115, či tak nejak. Pekne, kámo. A však to je taká pohodička. A my padáme z ránku z... Čo tu máme? Diamond? Či čo to je? Diamond? Či Gold? Zbláznil, máme Golda. Ale dávame Diamond, nie Diamond. Čo to je, kamo? Veď Gold, Platinum. Gold a Platina, tak. Nie Diamond, nie je to jebená hlava. Platinum, to som chcel. Že tamto striedame z Platiny, padáme do Goldu. A z Goldu do Platiny. A to niekedy sú nervy a kokot. To tam ten systém je s tými ranketami na hlavu. Zase zelená. Ja z Diamondu do Platiny padám, ale je tam pekne na piču, no. V kuse smurfovia taký. Ty si Diamond? Kámo, dobré, no. Vidíš, nás môže aspoň učiť, jak to hrať. Asi, je. By nás poťahol. No inak. Alebo my jeho, dole. A my jeho dole, hej. Skôr takto vidím. Aj. Žiadne triky neviem. Však ani my nevieme. Ani my. Náš Ja to hrám... trik je to, že vyhráme. Ale kámo, ty si akože Diamond v sole, hej? Solo v Diamonde. To ja sola nehrávam, my hrávame iba dua. A tam sme Platina, dua. V dvojkách, kámo, si Diamond? Čo tiebe, tak čo robíme zlaka? No tak... Tak a hovorí, že nevieš žiadne triky, tak to nechápem. No tak to musí vedieť, lebo tak to je jasné, sa to nedá deti že to hráš iba v default, to ani piču. Ja by som mal isto by nás rozjebal jak malé deti. Sám. No to si píš. Iba že by sme ho nechali, aby nás rozjebal. No to by sme potom na konci povedali. Však to sme ťa nechali. Hej. Tak. Ani tie boosty, rozohrávky neviem, pičujem na to riadne, alebo keď je Wall Tornado niekto spraví, tak to neviem ani counternúť. Asi pred týždňom som tak jebol pesťou dostal, že mi až pukol nový stôl za 150 €. No to už ja takto Pri takej chill hre, ale hádam nie. Ja už také nerobím, kámo, to už... Ale nervičky máme pritom niekedy riadne, teda ja aspoň teda mám riadne, pritom dosť. No to hej. Ja sa tam viac upičujem, jak Lukáš, on je taký vyčilovanejší pri tej hre, ale ja... To je to magnézium, vieš, ako to už keď to bereš dlhodobo už si pohodička. Áno, chápem. Dívaj sa, tá červená je pritom a nepôjde potom, ty kokot, a tá zelená normálne z 500 metrov. Ja to jebem, kámo. Vyštartuje. Že pritom sa nedá chillovať? Do pol krabičky veľa za jednu season padne jak nič. Aha, ja som získal achievement. A to si predstav, že ja už nefajčím a keď mám tieto nervy, to je tiež halus.
Nechápem, ako to dávaš. Normálne som si povedal, že proste mám v piči, že nejdem míňať peniaze už. Lebo to išlo strašne do peniazy. A som sa tak v hlave si tak povedal, že jednoducho mám piči, nejdem. Ako prvé 3 dni boli úplná sračkovina, to mi jebalo z toho pekne. Ale po 3 dňoch, keď vydržíš prvé 3 dni, tak váliš, kámo. Už dáš potom ďalší a ďalší. No najhoršie sú potom napríklad také stavy, už som dlho nemal, lebo však veď už nefajčím koľko, 3., 4. mesiac, či 5., koľko je 6. mesiac je, že? Už nejaký 5. mesiac asi nefajčím. Ale prídu nejaké situáčky, že kde som napríklad dával velo, alebo ty koko, pekne. No. Že kde som dával velo, alebo elektronickú cigaretu, čo som fajčil. Ale kurva, nahodím či nenahodím? Tak mi to príde na rozum, že by som si dal ale potom to plánuješ nejak streamovať. Vieš čo, teraz frajerka není doma a som si tak povedal, že to zapnem len tak z nudy. Ale nejak to nejdem akože hrotiť, že by som zase streamoval. To zase nebudem mať na to taký čas. Ja som len tak, že znúdzecnosť. A hlavne z toho VR-ka to mi prišlo také zaujímavé. Zapnúť. Ale možno sem tam niekedy to takto zapnem aj pomimo, že aj z kompu, keď budeme hrať auta. Prípadne BF-ko. Ale to bude také nepravidelné. Ja zas na chvíľku iba takéto veci. Juj, no neviem. Môže byť. Dobre si chytil. Ty koko, jaké tulo mi pristalo na stena. Pozri sa. Boha, ale kámo, veď toto nemôže mať kilo 2. Veď to je ťažké jak hovado. To vidím, však mi to ruku ide otrhnúť. Idem vyskúšať to kurva hodiť na ten Steam Link? No, nie Stream Link, do piči. Na tú kokotinu. Čo? Vyskúšam to? No, neviem, Lukáš, kedy ty odchádzaš? Dokedy potiahneš? No už dávam... Nedávam tomu už do nejaké 8:30 som si povedal, že asi tak. Na ten quest sa mi pomaly vybíjal, tak ešte má 25%, čiže ešte po tej pol vydrží. Hej. Ja mám stabilné 53, kámo. Jak to, že ti to nenapíja? Hej, neviem, asi kvôli tomu káblu, lebo adapter je 120W, ale kábel to asi nedáva tento. Nič, ja to idem vyskúšať prehodiť, aspoň mi chat poviete, že či to bude fungovať alebo nie. Nejako to prestavím. Dobre, ja potrebujem čo? Ja potrebujem spojazniť Meta Horizon Link, vysílať. Dobre, máme. Pokračovať. Dobre, toto funguje. Už to mám na tomto. Tak si dám pred seba ten
mikrák, neviem, či to bude potom akože počuť na tom stream lapse, alebo čo. Lukáš, skús niečo povedať. Niečo hovorím. Ešte? Niečo hovorím, stále niečo hovorím. No a neviem, akože... Som zabudol večerať, idem jesť, dobrú chuť. Ja to idem skúsiť zapnúť na tom kompe. Jo, aká veľká ryba. Na tom kompeče, takže vypnem to na chvíľku a potom mi dajte vedieť, že či to ide alebo nie, dobre? Hneď to prepínam na ten komp.